1. augusta o 19. hodine vystúpila v Žiari nad Hronom Simona Martausová. Koncert sa uskutočnil v jednom zo žiarskych podnikov a zúčastnili sa na ňom desiatky návštevníkov. Ja musím teda povedať, že som bol veľmi prekvapený, pretože bolo to vlastne naše, dalo by sa povedať, skoro prvé verejné vystúpenie v Žiari. Dovtedy sme absolvovali veľa festivalov a koncertov v rámci celého Slovenska, zahrali sme aj v Čechách. A tak sme sa tešili na hranie doma v Žiari. Už keď sme sa dozvedeli, že 2 týždne pred koncertom, že už boli vyobsadzované všetky miesta v podniku v Starom Dvore, tak sme boli veľmi natešení, že prišli všetci naši kamaráti známi, aj tí, ktorí o nás počuli. No a samozrejme, že nám s tým pomohla aj Sima Martausová ako náš host a naša veľmi dobrá kamarátka. Takže musím teda povedať, že sme boli naozaj veľmi prekvapení tým, že to bolo takmer 150 ľudí a natlačených a boli úžasní, pretože my nie sme kapela, ktorá by zabávala, takže do tanca ľudia skôr nás musia počúvať a potom sa možno aj zapousmejú. Ale pesničky sú aj vážne, aj úsmevné, takže boli sme nadšení vlastne tým, ako to celé dopadlo, celkovou atmosférou, všetko vyšlo podľa našich predstav. Na koncerte bola aj nejaká improvizácia, alebo boli všetky tie pesničky pripravované? Vznikla taká zaujímavá improvizácia. Jednak musím teda povedať, že v rámci nášho koncertného programu sme mali spoločnú pieseň pre onkologicky choré detičky s názvom Len ty liek, ktorú som napísal, takže tu spievala s nami Sima. A potom Sima ma požiadal, aby som s ňou zaspieval jednu jej pieseň. Takže to bolo. No a to sme ešte nevedeli, že na záver, že sa spolu stretneme, že po takom tom vytlieskaní, že nás vytlieskajú obidvoch a vlastne zostali sme na pódiu a pesničky došli, takže sme si vymysleli takú pesničku o tom, ako mi manželka napustila Váňu a bola to čistá improvizácia. Často sa to na takýchto podobných koncertoch deje, že pýtame sa ľudí, aké slova chcú mať v pesničke a do toho zaimprovizujeme. Sima hrala, ja som to natextoval, potom sme spolu naspievali vokály, vznikol refrén a priznám sa, že už si ju moc nepamätám, lebo to bolo naozaj v tej eufórii a v emócii, ale zaujímavé je, že ľudia si ju zapamätali a radi na to spomínajú. Zostrih z tohto koncertu si môžete pozrieť aj na našom webe www.tvziar.tv.